Takže čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Plants vs. Zombie. Pokračujeme tam, kde sme skončili. Takže poďme na to. No, že zase tu máme vodný svet a myslím, že by to mala byť polo... A už tam máme onú roľbu. Tak to bude kapánek, troška divno. Čo by som si tam mohol dať ešte? Dáme toto, aj keď neviem, či to budem používať, to si zoberiem. Dobre, dáme toto a ešte tento nás to zachránil, čiže poďme na to. Takže klasika, dáme si slunečko, si dáme sem. A uvidíme, čo sa stane. Mlekno. Takto. Takže máme to prvého zombíka. No, som vedavý, či stihne dať tú stovku, aby mi to ne odflusal. Au, to muselo boleť, kámo. Takto. Dodáme sem. Poďme taktizovať troška, hej? Taktizovať. Toto teda. A uvidíme, kde sa nás dobrá čisko ocitne. No, daj mi ešte slnečko, budem potrebovať. Á, dobre, fajn. Máme tu ďalšieho gavalíra. Daj mi ešte slnečko a teba postavíme sem. Nech to máme kapané symetrické. No, zombáci. Aj, sa to pomaličky blíži, Pre istotu poistíme. Takto, toto mi daj pre istotu za toho zabav. Než príde tebe, mal by si mu odflusnúť ten klobúk, tak uvidíme. No, daj mi ešte jedno slnečko. Daj, potrebujem. Tak. To by malo byť, že good. A je po zubákovi. Takto. No nevadí, hen tých môžem ošalieť zatiaľ. Takže uvidíme. Keď dostane dvojité nálož, pomôže to volačo. Uvidíme. No daj mi slnečko. Nezežer mi to, prosím. Prečo? No. Zežral mi to. Dáme takto. Mám tu toho málo, ale neviem, či to nejako uhrám. Tak mal by sa má, už začali padať slnička častejší, takže to je fajn, to je fajn. Dáme na vodu ešte pre istotu. Dáme ti takto, aby si sa nie toto. A môžeme ísť, dámy a páni, takže dáme ešte takto slnečko. Takto. Tebe dáme dvojitého, aby ti ľúto nebolo. Tak, pre istotu zabavíme, zabav sa. Dáme preč. A uvidiaz. Teraz oni väčšinou, tí zombáci budú chodiť cez tú vodu. Čiže tam by sme im mohli dať ešte volačo, takto. Fajn. Vynikajúco, môže byť. A mohol by som im dať kopu, ne? Takto. Ich zamrazia zatiaľ, ja si toto nachystám, takto. Ajej, máme tu vlnu. Máme tu vlnu, ktorú. A roľba. Delikátne.
Fajn. Ešte sem dáme takto. A uvidíme, či to pomôže volaču alebo nie. Ešte jedno slnečko mi daj. A myslím, že by to malo byť, že si jogurt. Keď to si jogurt nebude, tak to nebude si jogurt, ale tak. Ja si myslím, že nejako to dáme. To, dobre. OK, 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 kámo, OK. No, myslím, že by som mohol mať aj tripiter. Tripitera by som mohol mať, ale na to ešte treba veľa. No dobre, tripiter, kde ťa dať? Dám ťa takto. Systematicky, teoreticky systematicky, uvidíme čo aj ako. Takže ukáž sa. Takto. Potrebujeme slnečko zatiaľ. Ale hodil by som mi tento kámoš. Tak, ten je v ťahu. Výborne. A ukáž, dávaj. Okej, okay, máme tu toho troška veľa, takže to vybavíme týmto. A budeme tiež tam páni spokojnúčky. Jú, máme tu rolbičku. Asi tam pacient toho veľkého tekvicového kamaráda, pretože môže. Bá to tam. No daj kam, ukáž, vieš. Pekné. Ďalšia rolbička. To bola kanola. Kámo, tak to není dobre. To není dobre toto. Daj sem. A uvidíme, či to dáme. Nie! Ja som to dal. A ešte, že tam tá kosečka. A fajn, kosečka to zachránila. A máme novú kartičku. Perfekto. Čo máme, čo sme dostali, ukáž. Spikeweed. Spikeweed, to je tak dobré akurát na tú rolu, aby dostala defekt. Takže čo chcem, toto chcem, toto chcem, toto chcem, toto chcem. Toto chcem, toto chcem. Daj mi toto. A ukáž, teba vyskúšame. Že čo vlastne si zač? Dobre. To som zvedavý, čo je to zač. A uvidíme, otestujeme si to dámy a páni, pretože to bude celkom zaujímavé. A je, tu už budú tri vlny. Tak to sa neteším. A auto muselo boleť. Keď aj vyfackajú hrable, to není dobré, čo to robí. Toto tam nechcem, ale poprosil by som slnečko ďalšie, takto. Spravím mu to voľa čo? No, to len toto. Dobre, nevadí. Aj to postačí, keď nižšie ne. Okej, daj mi, daj mi, daj mi, poď mi, daj ešte, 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 daj. Okej, ty si nebezpečný, takže teba dám len tam.
ukáž, čo mi povieš. Dáme ti takto pre istotu. Takže uvidíme, no daj ešte. Toto. Budeme taktizovať troška. A dáme si aj toto. No, ako tak by to malo byť vykryté, ale tak... Nie som si tým celkom spokojný, jak by to akože to malo vypadať, ale tak... Lepšie hrdzavým klincom do oka zatiaľ. Takto. Ešte dáme sem, aby som to vykryl. A môžeme sa do toho pustiť. Myslím, že zdravé jádro by sme mali. Takto. A uvidíme. Čo to povie, respektíve nepovie. Ale slnečka tu pekne padajú, pekne. Môžem povedať. Takto. No daj, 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 daj. Daj, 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 daj. Kto? Myslím, že vykryté by to mohlo byť. Á, prvá vlna. Yikes. Není dobré, není dobré, dávaj mi ty slniečka rýchlejší. Takto. Okej. Všetko tu dole to nemáme vykryté, takže sa musíme dať. A dáme aj opušť knihy. Nižšie. Á, pozri. Pozri na ňo. Už na to som úplne zabudol. Zas to pôjde cez ten strečecko. Okej, keď bude najhoršie, použijeme chili papričku, tá by nám mala pomôcť. Dobre, Kiblovič sa dostal. Takto. To som zvedavý. Jak to celé dopadne, či to vyhrám alebo nie? Ajaj, ajaj.
Ale to vyhrávame. Padajú tu hlavičky, výborné. OK. Takto. A uvidíme, dámy a páni, čo sa podarí, alebo sa nepodarí. Takže už tam počujem roľbu. Tu bude zaujímavé. Bude veľmi zaujímavá je tá roľba. Fajn, takže roľba dostala na frak. Výborné. Chlapci. Začína to byť zaujímavé. No poď. Dáme ti takto, ešte sem prispejeme niečo. No a ja si myslím, že by sme to mohli mať vyhraté už. Alebo, keby som sa mýlil, ako vždycky. Na to sem blázen. A zase roľba. Mexickú melu, dámy a páni. Podívajte sa na to. Dáme tam zombíko, trošku nechce na nich požeru. Vynikajúco! Začína to byť zaujímavé. Tu je jedna paradička, ktorá sa dá spraviť. Torchwood. Takže daj Torchwood. Vieme tu mať ohnivé peklíčko. Takže daj mi Torchwood a daj mi... Počkaj, tohto nebudem potrebovať. Toto. Toto sa dosť osvedčilo a ešte volá čo do vody. Ale do vody tu už asi nemám nič. Čože to bude na fegel, na fegu. Ale mohol by som dať... Toto. A uvidíme. Takže klasika, začíname to takto. Tak to dáme sem. Takto. Takto, budeme mať dve vlny. Takže tu už budú aj de... asi. Takže dáme ti tohto na začiatok. Sem. Takto. A uvidíme, čo sa teraz stane. Tak. No daj, hej, slnečka s tem. Dobre. A toto zachránime nejako. Takto, dúfam, že mi ho nestíne zežrať, aby
bolo nepríjemné a fajne si hol. Tak to, slníčko, ďalšie, dávaj sem. Takto. A uvidíme, čo sa stane teraz. Slníček sem. Dáme ti to tam. A ukáž. Takto, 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 takto. Takto. Fajn. A jen tam na stred by som mohol dať niečo, pretože nech to máme kryté, čo a jak to dopadne. Dáme takto a daj mi toho torču dastem. Daj sem, daj takto a teraz to bude dáme páne zaujímavé, veľmi zaujímavé. Stará dobrá klasika. I stredne mám vykrytý. To není dobré. Takto. No a teoreticky keď tak dobre počítam, ako by som akože mal počítať. Tak teraz vám volaču ukážem. Ajaj. Ja som zabudol na toto. Takto. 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 A ten torčuž vám robí ohnivé one. Kámo, to je jaký skokan, hej! Aha. Vynikajúc mucno. Takto, takto dáme. A už tam máme aj ohnívákov. Fajn. Takto. OK. A to neexistuje, aby prešli cez to. Ale
Kosačky poriešia. Kamo, až ako kýt? Veľký krumpel máme, veľký krumpel. Talnut. Máme talnuta. Aj, leone tam máme, super. Takže toto. Toto. No, uvidíme. Takže klasika, takto. Začíname hneď z hurta. Budeme potrebovať slniečka, veľa slniečiek budeme potrebovať. Až tri vlny. Aj. To není dobré, tri vlny. Skúsim ich zdržať čo najdlhšie, sa bude dať. Evidentne chutí ten zemák. Takto. Držíme ťa troška, lež ja si to tu vystavám. Taktiku používam tú istú. Takto. Daj ten zemák potrebujem, rýchlo. Aj, to skokám. Na to som úplne zabudol. Som vedavý, či ho dá. Nedá. Super. Nesijam teraz. Takto. Kámo,
keby tie slnečka aspoň rýchlejšie padajú. To bude mela. Kody. Come on.
to dozbírame, dva slnečiek a slnečiek. Ale keď som ich vtedy potreboval, to nie, to nie. To? No daj. Ale sa objavil len tak, že čo nič? Není dobré! Aj, to sme ubrali voláko. Ale moc dobre nie. Fajn. Á, paradička! Alebo? Posledné kolo, dámy a páni. Posledné kolo. Vedavi, čo vyhrám. Kto? Veľký krúpel, kamarát. Takto. Kulisa. Toto prejdú, ty kokso. Hm.
to neprejdu, aj keby že chcú. Neprejdu. Neprejde, neprejde. Kámo. Ďalšieho bublinkáča, tentokrát tipujem, že to bude vodný. Takže dámy a páni, postupili sme ďalší svet, ďalší 10 kolov, čiže ďalšiu videjku, pozrieme, čo je v štvrtom kole a ďalších 10 kol. Čiže, ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau! To je zaznačný